Príjemné popoludne. Po 7 mesiacoch vláda o vyslovenie dôvery. Stalo sa tak potom, ako ústavný súd povedal, že tak mala urobiť bezodkladne minulý rok a bezodkladne znamená i hneď. Nemá žiadnu lehotu na odklad. Tohto týždňová riadna schôdza bola posledná pred letnými prázdninami. Najbližšie sa poslanci zídu až 15. septembra a práve na jesenné rokovanie sa odsunulo viacero zákonov, na ktorých ešte v rámci koalície nie je zhoda. Koalícia pripúšťa niektoré ďalšie zmeny v novom rokovacom poriadku, ktorý začal platiť len koncom mája. Aké? Aj na to sa opýtam podpredsedu ústavnoprávneho výboru, poslanca za SAS Ondreja Dostála. Rádio Slovensko, otvorene s Annou Vargovou. Dobrý deň, ďakujem pekne, že ste si našli čas. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takže rokujete bez prestávky, nepretržite do večera až do 19. či aj 20. hodiny? Rokujeme, parlament zasadá neustále a uvidíme, kedy to koalícia utne. No, podľa toho zrejme dá sa očakávať, to je otázka na vás, že dostane dôveru táto vláda, lebo zrejme ani jedna z koaličných strán nebude chcieť položiť svoju vládu. Že vládna koalícia nepožiadala už dávno o vyslovenie dôvery, lebo bolo úplne jasné z textu zákona, že má požiadať hneď o vyslovenie nedôvery, ako uplynula tá dvojročná lehota ochrana od schválenia programového vyhlásenia a predchádzajúceho vyslovenia dôvery vláde. A vláda nemá problém s väčšinou, vláde prechádzajú zákony, je to síce tesné, ale oni si vedia svojich poslancov zorganizovať a dohodnúť sa na tom, na čom im záleží, takže pokojne to mohli vybaviť už v novembri, ale súčasná vládna koalícia jednoducho kašle na pravidlá, kašle na právny štát, kašle na ústavnosť, tak si povedali, že nepožiadajú o dôveru. No ale viete, vtedy tam boli rôzne také neshody alebo spory v rámci vládnej koalície, že zrejme aj v kuloároch sa šírili informácie, že možno by niekto nezahlasoval, alebo navzájom by sa mohli vydierať v úvodzovkách, takže asi nemali tú istotu, že budú mať tých teraz, neviem koľko bude mať teraz, 77 či 78. A uvidíme, 78 poslancov podporuje vládnu koalíciu a myslím si, že by to bolo tak aj v nový pocit, že si to môžu dovoliť, no tak to odkladali a museli im to povedať až ústavný súd. To je typický prístup vládnej koalície, že pokiaľ nejaká vyššia autorita typu ústavný súd alebo Európska komisia im nepovie, že toto robíte zle, tak oni ignorujú všetky vecné odporúčania. Je im jedno, čo je napísané v zákone, čo je napísané v ústave a postupujú úplne svojvoľne. Premiér vystúpil na úvod a povedal, že vláda robí dobrú robotu, pokiaľ ide o konsolidáciu. Tvrdil, že máme nízku nezamestnanosť, nižšiu infláciu, ľudia sa vracajú domov do zahraničia a povedal, že vlastne na akt vyslovenia dôvery vláde neexistujú žiadne politické dôvody a že toto je vlastne iba formálna povinnosť, ktorá vyplýva zo zákona. Je to povinnosť, ktorá vyplýva z ústavného zákona a používať slovné spojenie iba formálna povinnosť je veľmi arogant Slovenskej republiky. Keď raz ústava niečo hovorí, tak je psou povinnosťou politikov to rešpektovať. V tomto prípade ústava jasne hovorila, že vláda mala v novembri požiadať o dôveru a parlament mal o nej bezodkladne rokovať a to sa nestalo. Nemyslím si, že vláda robí dobrú ekonomickú politiku. Tie 3 konsolidácie v režii ministra financií Kamenického boli zbabrané. Nedarí sa zlepšovať ekonomickú situáciu. Vláda ťahá oveľa viac peňazí z vreciek daňovníkov, či už občanov alebo firiem. A nevidno to na stave verejných financií, ktorý je stále zlý. Nedarí sa výraznejšie znižovať dlh ani deficit. A je to len príklad toho, že súčasná vláda je neschopná ekonomicky. Keď je v dobrých časoch, tak áno, tak dokáže trochu ten dlh znižovať, ale namiesto toho, aby ako v mnohých iných krajinách sme mali v tých dobrých časoch prebytkový rozpočet a šetrili sme na horšie časy, ktoré zákonite skôr či neskôr vždy prídu, tak nedokázala inak ako deficitne hospodáriť ani v tých dobrých časoch. A teraz nedokáže šetriť na sebe, dokáže brať ľuďom viacej peňazí, ale aj tak nezlepšuje stav verejných financií. No minister Kamenický, ktorý vystúpil po premiérovi, naopak povedal, že klame opozícia, keď hovorí o zlom stave verejných financií, kritizoval naopak vlády z roku 2023 a keď sa máme, ako povedal, rozprávať o tom, kto tu má byť odvolaný, tak by ste to mali byť vy, adresovať to opozícii. Áno, na to ja som zareagoval vo faktickej poznámke, keď som pripomenul tú odpočutú výmenu krátku medzi vterejším premiérkou, práve keď sa rozbiehala pandémia, bolo to tesne po voľbách, ešte tu bola stará vláda a myslím, Peter Pellegrini povedal, že bude to drahé
na margo tých opatrení, ktoré sa pripravovali v súvislosti s covidom a pani ministerka Saková povedala, no a čo, veď to budú musieť zaplatiť oni, že ich sa to nebude týkať, bude sa to týkať tej ďalšej vlády. Akákoľvek vláda by tu bola v období covidu, tak by dramaticky navýšila výdavky. A platí teraz to, čo spomínal váš kolega pán Viskupič, že keď vláda získa dôveru v parlamente, tak môže prísť na jeseň s deficitným rozpočtom, nemusí mať vyrovnaný rozpočet? Ja si myslím, že by mal mať vyrovnaný rozpočet, ale o tomto budeme hovoriť asi až na jeseň. No, lebo pán Fico tvrdil aj to, že zákon o rozpočtovej zodpovednosti rešpektuje do svojho času prednedávno, ale vyrovnaný rozpočet pripraviť nemusí. A že je to vlastne v podstate ako keby chiméra pripravovať vyrovnaný rozpočet v súčasnej situácii. A opäť, ak ústavný zákon niečo hovorí, tak by to mala vláda rešpektovať. No inak premiér mal na stole, keď tu vystupoval pán Kamenický, minister financií, on nevyužil dnes plných 20 minút, čo mal, tak sťažoval sa na ten rokovací poriadok, že nemohol sa opätovne prihlásiť alebo na niečo reagovať. Tak skúsme povedať poslucháčom, že v čom je vlastne nový. Aké najväčšie zmeny priniesol ten nový rokovací poriadok, alebo koalícia včera, keď som tu zase tiež bola, tak počula som informácie, že možno by prišli s nejakými ďalšími zmenami v tom rokovacom poriadku. Zmena rokovacieho poriadku sa pripravovala dlhé mesiace. Pracovná skupina so zástupcov takmer všetkých poslaneckých klubov a odborných pracovísk Kancelárie Národnej rady sa mnohokrát stretla, prebrali sme podnety, ktoré prišli od všetkých zúčastnených. Z poslaneckých klubov tam nechodili akurát Hnutie Slovensko a Slovenská národná strana, respektíve SNS až ku koncu. A koalícia si zobrala to, na čom sme sa dohodli, doplnila tam nejaké veci, ktoré smerovali k obmedzeniu rozpravy, ale chceli iba skrátiť z 20 minút na 15 písomne prihlásených poslancov a z 10 minút na 5 tretie čítanie. Potom ale v druhom čítaní sa koalícia dohodla a prišli s výraznejšími zmenami, ktoré sa týkali najmä rozpravy a týkali sa potom tých disciplinárnych opatrení voči poslancom, ktorí sú neposlušní. A to bolo vlastne aj tie skrátenie rozpravy, že teraz ste zase dostali, že minimum má byť teraz, predtým bolo 12 hodín, teraz 12,5. Áno, ale tak to je kozmetická zmena. A tá zásadná zmena, čo sa týka rozpravy, je taká, že v minulosti, ešte pred Dankovou novelou v 2016 poslanci mohli sa dvakrát prihlásiť písomne ústne a mohli hovoriť v podstate neobmedzene. Po Dankovej novele, keď sa prihlásili písomne, tak mohli hovoriť 20 minút a potom v tom kole ústnom alebo respektíve technickým zariadením tak 10 minút. Plus mohli mať na každý príspevok 2 minúty faktickú poznámku. To sa teraz skrátilo? To sa teraz zmenilo tak, že poslanecký klub má v podstate spoločný čas, ktorý vychádza v základnej časovej dotácii 15 minút na poslanca. Čiže keď má poslanecký klub 10 členov, ale vždycky na jedného poslanca, keď je nezaradený poslanec, tak má 15 minút na celú rozpravu. Keď má poslanecký klub 10 poslancov, tak má 150 minút. A je na tom poslaneckom klube, ako to využije. Či tých 150 minút sa postaví jeden poslanec a bude 150 alebo minút. Si to rozdelíte medzi sebou. Rozdelia. A ďalšia zmena je, že poslanci sa môžu opakovane hlásiť. Čiže nie iba, že sa dopredu zapíšu, alebo že v čase, keď končí písomná rozprava, tak musia tam byť prítomní a stlačiť tlačítko, že sa hlásia do rozpravy. Ak si náhodou zrovna vtedy vybehnú, tak úplne prídu o možnosť. Kedykoľvek počas rozpravy, že do skončenia rozpravy sa môžu poslanci hlásiť. Tento nový systém bráni tomu, aby existovali rozsiahle rozpravy, ktoré na 2 týždne natiahnu jeden bod. To sa už v tomto novom systéme prakticky nemôže stať. Takže je to v podstate aj lepšie myšlienka z Hnutia Slovensko? Obmedzujúcejšie z hľadiska situácií, keď chce opozícia rozsiahlo diskutovať, alebo povedzme, keď chce obštruovať. Také niečo už podľa nového rokovacieho poriadku nie je možné. Na druhej strane to umožňuje viac diskutovať tým poslancom, ktorí chcú, lebo je nejaký bod, ku ktorému sa, z 12 členného klubu chcú vyjadriť 3 poslanci, tak tí teoreticky majú teraz viacej času, ako mali predtým. To je vlastne podľa tej témy, ktorej sa práve venujete. Áno, čiže v normálnych pomeroch by tento spôsob rokovania mohol byť aj pozitívny, ale to by predpokladalo, že naozaj tam prebieha nejaká polemika, nejaká výmena, že aj koaliční poslanci sa zapájajú, koaliční poslanci sa hlásia minimálne dnes do rozpravy, čiže veľmi často je to rozprava
rozpráva alebo diskusia iba v rámci opozície. A teda koalícia má pocit, že opozícia ten inštitút opakovaného hlásenia sa do rozpravy až príliš využíva a teda, že tie body, ktoré by podľa starej úpravy rozpravy trvali iba, ja neviem, 3/4 hodinu, tak teraz sa natiahnu niekedy aj na niekoľko hodín vďaka tomu, že sa poslanci môžu hlásiť opakovane a môžu využiť celý čas pre poslanecký klub. A čo tam bolo potom, že napríklad pán minister, že nemohol reagovať na vystúpenie poslancov, lebo už mal svoj priestor a už sa on nemôže? Tam je úplne nelogická úprava, že ten, kto predkladá materiál, má 10 minút na to, aby ho uviedol, potom má 40 minút v rámci rozpravy a 10 minút na záverečné slovo. Byli koaliční poslanci, lebo doteraz mal navrhovateľ v podstate neobmedzenú možnosť vystúpiť k materiálu, ktorý uvádza a v zásade si myslím, že by to tak aj malo byť. Toto asi budú chcieť zmeniť, keď spomínala koalícia, že možno nové zmeny. Ja si skôr myslím, že budú sa snažiť obmedzovať rozpravu v tom zmysle, že obmedzia počet toho, koľkokrát sa môže poslanec prihlásiť alebo tú časovú dotáciu pre jednotlivých poslancov. Skôr sa pôjde, myslím, že to pôjde tým smerom. Možno zmenia aj toto. Ono to nebolo myslené na ministra Kamenického alebo na Roberta Fica. Ja skôr mám pocit, že oni to mysleli na, ja neviem, verejného ochrancu práv Dobrovodského alebo pani komisárku pre osoby so zdravotným postihnutím Stavrovskú, ktorí zvykli hovoriť aj dlhšie, lebo teda prišli so správou do parlamentu a chceli, aby poslanci boli informovaní o tom, čo robia, lebo im záleží na tom, čo robia. A pri niektorých vystúpeniach som mal pocit, že to koaličných poslancov jednoducho otravuje, že tam musia tak dlho sedieť a tak dlho počúvať, že z ich pohľadu to zabera príliš veľa času, hoci sú to dôležité veci, ktoré riešia. No tak prišli s tým, že vlastne nebudú mať navrhovatelia neobmedzený čas, ale iba 10 minút na začiatok, 40 minút v rozprave. A potom samozrejme, že to dobehlo napríklad aj ministra Suska alebo Kamenického, ktorí, keď bola rozsiahla rozprava, tak vlastne nemohli adekvátne reagovať v rámci rozpravy, čo je teda že úplne absurdné. A boli aj situácie, že my ako opoziční poslanci sme navrhovali, že dobre, tak predĺžte tomu ministrovi čas, lebo však my chceme počuť jeho odpovede. Koalícia to neodsúhlasila. Tak to sa nedá tiež tak, ale keby dá sa to tak, keď sa to odsúhlasí, keď parlament odsúhlasí, že dostane, ja neviem, navrhovateľ viacej času, tak je to možné, ale teda koaliční poslanci nechceli počúvať ani vlastného ministra. Spomínala som na úvod, že tá riadna schôdza sa už skončila, najbližšie sa stretnete 15. septembra, no ale medzi tým vlastne na tejto schôdzi neprešiel ten návrh na zmenu ústavy, predĺženie volebného obdobia samosprávam na 5 rokov, ani aby sa referendum dalo skracovať volebné obdobie, pričom napríklad Hlas vyzýval opozíciu, že sú ochotní vzdať sa toho, že predĺžiť samosprávam na 5 rokov toto volebné obdobie, ak zahlasujete za to, aby sa referendum dalo skracovať volebné obdobie. Vy sa na to ako pozeráte? Ja odmietam jeden aj druhý návrh. Ten návrh na predĺžovanie volebného obdobia samosprávam bol podľa mňa tak vycúcaný z prsta. Nie je na to žiadny vecný, reálny dôvod. Samosprávy dokážu fungovať v tom 4-ročnom volebnom období. Ale išlo to práve z dola, že niektorí predstaviteľi samospráv to chcú. Samozrejme, že niektorým predstaviteľom samosprávy by sa páčilo, keby tú skúšku voličmi nemuseli podstupovať každé 4 roky, ale povedzme raz za 5 rokov, tak ja by som sa nečudoval nikomu, kto by mal záujem si predĺžiť volebné obdobie. Ale to nie je dostatočný argument. Argumentovalo sa tým, že sú projekty, ale tie projekty aj tak častokrát sú dlhšie a boli by dlhšie, aj keby bolo 5-ročné obdobie. Nie je to vždy tak, že sa to začne pripravovať úplne na začiatku a vždy sa to skončí do konca. Ide to naprieč volebnými obdobiami a mnohí starostovia, primátori a župani sú tam viac a dokonca veľa volebných období, takže majú dostatok času, aby zrealizovali svoje plány a zákona chceli napchať predĺžovanie volebného obdobia samosprávam, aby predstavitelia samospráv mali stabilitu a dostatok času a zároveň tam chceli napchať možnosť skracovania volebného obdobia parlamentu prostredníctvom referenda, čo je niečo, čo ide úplne opačným smerom a čo vlastne spochybňuje tú stabilitu. A ja teda som dlhodobo odporcom tohto riešenia a nemyslím si, že je dobré, aby sa referendum skracovalo volebné obdobie parlamentu. K tomu sa dostanem podrobnejšie, len včera napríklad pán Dušenka, ktorého som tiež spomínala,
z Hnutia Slovensko povedal, že im sa na tom nepáčilo to, že napríklad skracovať volebné obdobie referendum iba pre parlament, prečo nie aj pre samosprávy. Ale tam predsa som mu hovorila, že tam predsa je tam možnosť dať odvolať, povedzme, starostu alebo primátora. Má to tej svoje ako technikálie, ale tam je tá možnosť keď nie je spokojný niekto napríklad so starostu alebo primátora. Myslím, že neexistuje taká možnosť, pokiaľ len vo vzťahu k županom a neexistuje vo vzťahu k zastupiteľstvám. Ale opäť je to prvok, ktorý podľa môjho názoru nie je v súlade. Niektorí politológovia hovoria, že by to bol cudzorodý prvok v zastupiteľskej demokracii. V Európe myslím, 2 krajiny, Lotyšsko a Lichtenštajnsko, majú takúto možnosť. Žiadne iné nie. A teda Nemecko, Rakúsko, Francúzsko, Spojené štáty, Holandsko, Švédsko, no to nie sú demokratické krajiny za to, že neumožňujú, aby uprostred volebného obdobia prišiel niekto s iniciatívou, že cez referendum skráti volebné obdobie parlamentu. No jednoducho je to nejaký cudzorodý prvok. Ja neviem, že by to bolo popretie demokracie, ale nie je to v súlade s normálnym fungovaním parlamentnej demokracie a ja to vidím proste také účelové politické strany, snahy tých politických síl, ktoré sa nedokážu zmieriť s tým, že voľby nejakým spôsobom dopadli. Voliči dali mandát svojim... takéto návrhy, dokonca ešte vtedy Olano dávalo v roku 24, myslím koncom roka 24 takýto návrh. Áno, veď Olano takýmto spôsobom uvažovalo. Ja nie som priaznivec Olano a v tomto s nimi nesúhlasím. A teda hlavne ja tento názor zastávam bez ohľadu na to, či som práve vo vládnej koalícii alebo v opozícii. Čiže ani teraz si nemyslím, že by to bol dobrý spôsob, hoci som veľmi kritický k parlamente bude hlasovať o skrátení volebného obdobia alebo o nedôvere vláde. Vždycky budem hlasovať v prospech toho, aby vláda Fica skončila čo najskôr. No, ale nemyslím si, že sa to má robiť referendum. No, lebo zase je tu argument, že keď občania dávajú moc napríklad tomu parlamentu, že volia svojich zástupcov, tak mali by mať aj tú právo moc im zobrať vlastne to, čo im dali. Áno, toto som zachytil, túto argumentáciu, dokonca si myslím, že v koalícii to mali nejaký komunikačný manuál, alebo som to od rôznych koaličných politikov počul, ale veď občania tú možnosť majú a majú ju vo voľbách, dajú politikom moc a vo voľbách, ktoré sa uskutočnia v riadnom termíne, alebo keď tí politici nedokážu dovládnuť, tak aj predčasne, tak zhodnotia, že či si tí politici zaslúžia moc znovu, alebo ju dajú niekomu inému. Tak to funguje štandardne v demokratických krajinách. V pripomienkovom konaní, medzirezortnom pripomienkovom je ale návrh Ministerstva spravodlivosti, aby sa ľudovým hlasovaním dala odvolať Národná rada. Dokonca je tam tzv. To plávajúce kvórum, že malo by byť vtedy to referendum alebo to ľudové hlasovanie presnejšie platné, ak sa tam zúčastní 3/5 tých, ktorí boli v posledných parlamentných voľbách. A dokonca potom, lebo je to vlastne rozdiel, však aj vy ste v ústavnoprávnom výbore, vy ste právnik, je tam rozdiel, že referendum a ľudové hlasovanie. Je to skôr technikália, ako že by to menilo niečo na princípe, že nazveme to trochu inak, nejako inak nastavíme podmienky toho, kedy to bude platné a kedy to nebude platné. A ten návrh, ktorý išiel do pripomienkového konania, bol dokonca tak nelogický, že teoreticky sa mohlo stať, že toho ľudového hlasovania by sa zúčastnilo dostatok voličov, väčšina by hlasovala proti tomu, aby boli predčasné voľby a napriek tomu by predčasné voľby boli, lebo by sa naplnilo to kvórum 3/5 účastníkov predchádzajúcich volieb. Čiže predstavte si situáciu, že väčšina účastníkov ľudového hlasovania povie, že nechce predčasné voľby a museli by byť predčasné voľby, lebo tak bol ten návrh napísaný. Predpokladám, že to upravia, ale teda bolo to takto naformulované na začiatku. Ale na tom princípe, že je to skracovanie volebného obdobia parlamentu, vyvolaným petičnou iniciatívou sa vlastne nič nemení. Menia sa trochu podmienky, parametre, ale ten princíp ostáva. Takisto si myslím, že to nie je v súlade s normálnym fungovaním parlamentnej demokracie a takisto takto s výnimkou tých 2 krajín nikde neexistuje. Ako sa postaví SAS k občianskému zákonníku? Či to podporíte? Pán Dušenka včera hovoril, že Hnutie Slovensko sa zrejme zdrží hlasovania, keď bude o tom hlasovanie? Aj my sme sa zdržali v prvom čítaní a predpokladám, že takto to bude aj v druhom čítaní. A my rešpektujeme, že je potrebné prijať nový občiansky zákonník. Napokon už niekoľko desaťročí prebiehali rekodifikačné práce. Nie je to výsledok práce iba počas tohto volebného obdobia. V mnohom tá súčasná
rekodifikačná komisia nadviazala na to, čo sa robilo v minulosti. A my máme výhrady k tomu procesu, z nášho pohľadu to ide príliš rýchlo, aj tá diskusia mala byť rozsiahlejšia, aj čo sa týka pripomienkového konania, keďže po pripomienkovom konaní sa výrazne zmenil návrh občianskeho zákonníka, ako hovoril aj minister Suskového konania. Bolo úplne vyňaté rodinné právo. Neboli dotiahnuté niektoré veci, ktoré sa týkajú obchodného práva, lebo vlastne tá zmluvná časť obchodného zákonníka prechádza do občianskeho zákonníka, čo je teda pozitívne, ale zároveň ten pôvodný zámer bol, že sa príjme nový moderný zákon o obchodných spoločnostiach a vlastne obchodný zákonník sa úplne zruší. Od tohoto sa upustilo, čiže vlastne naďalej bude obchodný zákonník z hľadiska fungovania obchodného práva. Bolo lepšie, keby sa išlo podľa toho pôvodného modelu, ale to ešte nie je dopracované. Rovnako bude potrebné prijať nejaký, nazýva sa to zberný zákon, čiže novelu x ďalších zákonov, ktorá bude nadväzovať na schválené znenie nového občianskeho zákonníka. Ani návrh tohto zákona ešte nepoznáme, budeme ho poznať možno na jeseň. Je tam tá legislatívna zákon je schválený a vyjde v zbierke zákonov a tým ako nadobudne účinnosť krátka, možno polovičná oproti tomu, čo bola v Českej republike, aj keď bude to nejakého 3/4 roka, ale v Českej republike myslím, že to bolo skoro 2 roky, lebo je to výrazná zmena. Občania, firmy, organizácie mali dostať dostatok času, aby sa oboznámili s novým znením občianskeho zákonníka, čiže z nášho pohľadu to ide príliš rýchlo. A ešte jednou vetou na záver, keď sa dohodne koalícia na zmene toho volebného zákona, že nie korešpondenčná forma zo zahraničia, ale de facto v zahraničí osobnou účasťou, keď sa dohodnú aj na tých prekrúžkovaniach, tak Saska nepodporí ten zákon. Nepodporíme ten zákon, vidíme ho ako účelový a ako snahu obmedziť časti voličov, možnosť normálne sa zúčastniť volieb a skomplikovať voličom v zahraničí účasť vo voľbách. Povedal poslanec za SAS Ondrej Dostál. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Milan Stanislav a Anna Vargová.